versus 1.4. Staršia edícia, novšia edícia. Prasiatko, keď jedenkrát tak hlava, keď to takže typuje ľavou stranou. A je to tak. Ešte, že ten Laci kliká. Páno Habera a jeho tým budú sa budiť na to, že dnes skutoční dvaja veteráni, prijal tak sa Laci a Pišta Demeter. Lacko podobí tiež viac ako 25 rokov. A ja. Dvaja veteráni pre vás dnes oldies tankujú tu v Dance Club Bowling. Čím viac nápis, tým viac koní. Oni sa to naučia, Monika. Troška prchko prišiel na štart. A ja vidím prichádzať krásne kilečko, ktorá si zaslúži pozornosť. To bolo autíčko, krásne prepracované a videl som, ak je to toto, že by malo mať dve dvojičky, dúfam, že sú to Webre. Aj toto bude zaujímavý rozstrel, pretože tieto dve Škodiny, teda respektíve tú pravú poznám osobne. A je to pán jazdec, aj motorár. Takže opýtame sa prasiatka. Nová strana. Tak nedá. Tam aj iný motor. Nemám. Škodovacký. Určite. Len s Webrom stačí. Asi. Vy už aké máme prasiatko? No, zatiaľ z troch 3 typy mu vyšli. Toto autíčko na ľavej strane, ak je to, áno, je to paťové rácové, je na predaj. Veľmi dôležité pri tomto aute je, že aj rám, aj úpravy všetky sú zapísané v technickom preukaze, čo pri našich pandúroch dneska je veľmi dôležité. Pandúr je slangové slovo pre policajtov, žandárov,